Bratislava má neobyčajnú atrakciu. Lesný bike sharing, ktorý fungoval najmä počas lockdownu, mohli obyvatelia využívať hravo aj počas vládnych opatrení. Tie sa síce medzičasom uvoľnili, nič to však nemení na fakte, že službu môžu stále využívať. My sme pre Bratislavčanov pripravili novú službu tzv. Lesného bike sharingu. Je to vlastne prvýkrát, čo sa v Bratislave využijú zdieľané bicykle aj inak ako prostriedok bežnej dopravy po meste. Niekoľko desiatok bicyklov sme umiestnili na stanovište pod Červeným mostom. Tam sa nachádza konečná trolejbusu, takže pokiaľ napríklad niekto cez víkend bude chcieť, môže z trolejbusu vystúpiť, prestúpiť na bicykel a pohodlne sa vyjezť na železnú studničku či do lesov Malých Karpát. Po ceste môžu navštíviť aj niekoľko bufetových stánkov, ktoré sú otvorené, dať sa napríklad kofolu a pokračovať opäť v jazde. Celá trasa vedie po asfaltovej ceste, na ktorej je vylúčená premávka automobilov. To znamená, že bezpečná je pre rodiny napríklad s malými deťmi, ktoré môžu ísť na príjemný výlet do lesa. A my sme až prekvapení tým, aký veľký záujem je o službu lesného bike sharingu. Napríklad počas víkendov si naše bicykle pojičia na železnej studničke aj niekoľko desiatok ľudí, väčšinou sú to práve rodiny s deťmi. My sme službu spustili počas tvrdého lockdownu, kedy bol v platnosti zákaz vychádzania a jediná možnosť, ako vyjsť von, bola práve to, že niekto išiel do lesa. Preto sme sa snažili prispôsobiť túto novú službu aj podmienkám vtedajších opatrení, ale ukázalo sa, že ľudia naozaj začali bicykle brať s nadsázkou útokom. My sme nestihali sem bicykle doplňovať, takže si myslíme, že služba lesného bike sharingu bude k dispozícii aj po skončení lockdownu a tvrdých obmedzení, pretože jednoznačne sa ukázalo, že ľudia majú záujem o bicykle nielen ako dopravu po meste, ale aj ako dopravný prostriedok do prírody. Lesný bike sharing je na európske pomery veľmi neštandardný projekt, nakoľko bike sharingové systémy fungujú zväčša len v husto zastavaných územiach ako dopravný prostriedok určený na krátke vzdialenosti. Avšak sa tu ujal a funguje pomocou aplikácie. Užívateľ si musí najprv stiahnuť do svojho smartfónu mobilnú aplikáciu a tam sa zaregistruje a potom už nám stačí aplikáciu vyťahnuť a naskenuje si, na každom bicykli sa nachádza QR kód, takže cez tú aplikáciu si ten kód naskenuje a bicykel sa automaticky odomkne. Následne môže jazdiť a potom ten bicykel môže vrátiť na ktorúkoľvek zo staníc, ktoré sú vyznačené v aplikácii, je ich niekoľko stoviek v celej Bratislave, či už je to železná studnička, tak napríklad Dubravka, Karlova Ves, centrum mesta, Petržalka, Ružinov a na jednu z týchto staníc teda ten bicykel môže vrátiť, tam ho iba zamkne, odfotí, že ho vrátil a má bicykel vrátený. Je táto služba spoplatnená? Pokiaľ užívateľ urobí kratšiu jazdu, napríklad po centre mesta, tak po novom je služba zadarmo. My sme sa inšpirovali Viedňou, kde funguje už niekoľko rokov tzv. Bezplatný bike sharing a ukázalo sa, že bicykle začali využívať ľudia ako bežnú dopravu po meste. Čiže napríklad pokiaľ si niekto pojičia rekolo a robí s ním jazdu do 5 minút, v rámci ktorej môže prejsť napríklad 1,5 km, čo je napríklad z hlavnej stanice na obchodnú ulicu, tak túto jazdu má zadarmo. Inak je služba spoplatená cenou 1 euro za 30 minút, ale zároveň máme výhodné predplatné aj pre pravidelných cestujúcich a tie dokonca na prvý mesiac úplne zadarmo. Takže pokiaľ niekto chce cestovať zadarmo, môže si napríklad stiahnuť tú aplikáciu, zakúpiť predplatné a prvý mesiac za neho neplatí. Projekt vznikol v Prahe, kedy nadšenci skupovali od ľudí nepoužívané staré bicykle. Po nociach ich zadarmo opravovali a následne umiestňovali do ulíc mesta, aby si nimi mohli ľudia skrátiť cestu do práce či do školy. A aby sa bicykle nekradli, nadšenci ich prefarbovali na ružovo. Pre televízu Bratislava, Simona Halamičková.